Dado si užíval popoludnie s Lenkou. Dnes bola totiž celý deň v škôlke a tak sa hral v detskej izbe s rodinkou plyšových myšiek, ktorá žije v zápalkových škatuľkách. Myšky sú veľmi milé, no Lenka mu aj tak veľmi chýbala. Po škôlke šli do parku a Lenka vozila Dada na svojej parádnej červenej trojkolke. Mojkáč si užíval jazdu v košíku a sledoval ďalšie deti, ako skáču cez švihadlo alebo kreslia kriedou po chodníku. Večer čítala rozprávku Mama. Bola o slimáčich pretekoch a bola veľmi smiešná. Ani sa nenazdal a Lenka spala, za oknom bola noc a jeho balón čakal na nástup. Po príchode do dedinky dostali Dado, Kika a Angela pozvanie od Maťka na jablkovú štrudľu. Dado sa veľmi potešil, brúško mu zývalo prázdnotou a Maťko vždy pripravil to najlepšie, najsladšie a najchutnejšie občerstvenie. Okrem toho Dado miloval Maťkov domček, aj preto, že sa v ňom vždy parádne zahrali. Nechýbal v ňom bazén s guličkami, šmíkačka ani hojdačky. Nebolo tomu inak ani tento raz. Keď sa priatelia dosýta zahrali a najedli, premýšľali, čo s načatým dňom. My sme dnes s mojím chlapčekom Jankom a s jeho ockom sledovali cyklistické preteky. Ľudia na bicykloch súperili o to, kto bude najrýchlejšie v cieli. Spomenul si Maťko. Už ste niekedy pretekali? Opýtal sa kamarátov Dado. Ja ešte nie, ale chcela by som to vyskúšať, povedala Angela. Tak poďme na to. Vyrobím pre nás odrážadlá a zmeriame si sily na čistinke v lese. Prišla hneď k činom Kika. Kamaráti boli z nápadu nadšení a ihneď sa pustili do práce. Pozháňali po dedine všetko, čo Kika pre zhotovenie odrážadiel potrebovala. Napokon si každý svoje odrážadlo natrel farbou, Angela si vybrala ružovú, Maťko zelenú, Kika modrú a Dado chcel červenú, ako Lenkina trojkolka. Rovnakými farbami pomaľovali aj svoje prilby. Odrážadlá boli prenádherné a ešte lepšie sa na nich jazdilo. Všetci štyria cítili v srdiečkach čistú radosť, keď sa preháňali po námestí, pomedzi domčeky, popri rieke a cez les. Dado vedel, že presne takto sa cíti Lenka, keď jazdí v parku na svojej červenej kolobežke. Keď dorazili na čistinku v lese, Kika označila na zemi štartovú a cieľovú čiaru. Dohodli sa, že sa odštartujú všetci spoločne a aj si štart niekoľkokrát nacvičili. Všetko bolo pripravené, už nebolo na čo čakať. Kamaráti z plného hrdla zvolali. Pripraviť sa, pozor, štart! A vyrazili vpred. Najskôr sa do vedenia dostala Angela, ktorá mala zo všetkých najdlhšie nohy. Nedokázala však udržať dostatočnú rýchlosť a v polovici trasy začala jemne zaostávať. Kika, Maťko a Dado sa hnali dopredu ako výchor. Dado sa o malý kúsok dostal do vedenia. Musím vyhrať, šepkal si pre seba a postupne získaval čoraz väčší náskok. Keď sa už blížil k cieľu, nedalo mu to a pozrel sa za seba. Prekvapilo ho, že Maťko a Kika sú mu stále v pätách a rýchly nával obáv ho spomalil. Tesne pred cieľovou čiarou ho predbehol najskôr Maťko a potom Kika. Dado skončil na 3. mieste. Angela s úsmevom na perách dorazila 4. Wow, ste všetci poriadne rýchli. Gratulujem k víťazstvu, Maťko. Chválila svojich priateľov. V Dadovi to však poriadne vrelo. Tak veľmi túžil vyhrať a bol si sebou tak istý, že prehru niesol veľmi ťažko. To nie je fér. Ja som bol najrýchlejší. Ja som bol stále na čele. Nemôžete ma len tak predbehnúť a celkom na konci. To sa nerobí. Kričal na kamarátov.
Všetci stáli ako obarení. Radosť zo súťaženia sa vyparila. Dado od jedu ešte poriadne dupol do zeme a odišiel. Chcel byť sám. Sadol si k rieke a premýšľal, čo sa to vlastne stalo. Veľmi túžil vyhrať, no nepodarilo sa to. A tak sa nahneval na všetkých okolo. V hrudi ho tlačili pocity sklamania a zlosti. A to sa mu vôbec nepáčilo. Zhlboka sa nadýchol a potichu povedal: Dadabum, už počujem v diaľke šum. Láskavosť a odvaha s každým strachom zamáva. Čarovné slová ihneď zafungovali a Lenkine meno sa rozžiarilo. Dado čakal, čo sa bude diať. Možno mu kúzlo dodá rýchlosť na to, aby druhý raz zvíťazil. Namiesto toho sa udialo niečo celkom iné. Jeho srdce začala zaplavovať láskavosť a ľútosť nad jeho vlastným správaním. Presne vedel, čo musí urobiť. Vrátil sa späť medzi kamarátov, ktorí smutne hľadeli do zeme. Prepáčte mi, povedal Dado. Tak veľmi som chcel vyhrať, až som sa prestal tešiť z nášho dobrodružstva. Dodal tichým hlasom Mojkáč a čakal, či priatelia ospravedlnenie príjmu. Kika aj Angela sa doširoka usmiali. Akurát Maťkova tvárička bola stále vážna. Keby som vedel, že ťa to tak nazlostí, tak radšej spomalím, priznal. To v žiadnom prípade, Maťko. Si rýchly, zaslúžiš si vyhrať a my ti to veľmi prajeme. Však, Dado? Ozvala sa Kika. Dado okamžite prikývol a spolu s Angelou a Kikou chytili Maťka a začali ho víťazoslávne vyhadzovať do vzduchu. Maťko si svoju výhru dosýta užil. Dado ešte v balóne na ceste za Lenkou veľa premýšľal o svojich pocitoch a zistil pritom, že oveľa príjemnejšie než zlosť je úprimná radosť z priateľovho úspechu.